Dobré ráno, dobrý deň. No, po dlhšej dobe konečne som si ráno našiel čas na replaye. Jednak došli, za čo veľká vďaka. Všetkým, fakt moc. Ďakujem, mám tu hneď niekoľko replayov pripravených, keďže tento týždeň by mal byť update. Mám taký dojem, alebo kedy. Tak to musíme s tým samozrejme spraviť. Kým príde update na server, pretože potom už tie replaye sa nebudú dať reálne prehrať. Tak začneme hneď takto z hurta z rána. V podstate z rána, ja som pred hodinou vstal. Máme tu od Kropačka Georgiu. Matchmaking bol 7 až 9, takže je to sice že top tier, ale nevadí, je to Georgita. Georgitu mi radi. Hlavne keď hrá na akčne. Celkom sa teším na to popravde. Uvidíme, jak sa podarilo zahrať a jak sa zahralo. Výsledok síce viem, ale vždy je to také zaujímavé. Počkaj, v replay mi neukazuje normálne zostavy tímov. What? Čo to za halus? What? Zobrazení. Úplne. Dobre. Pozerám, že kúkam len na nejaké ikonky divné. To by boli pekné replaye. To by bola zábavinda. Bych vlastne netušil, do čoho sa tam ide. St. Louis na úvod, hej. No, kamaráde. Jako týmito deličkami, keď trafíš St. Louis na broce, tak to musí zaboleť. Tak ukáž. Joj, Baďo! No, dobre. Tak nejak, no. A pán sa volá Hero Destroyer. A vedľa neho je Blue Hell Warrior. Sorry. Tak nič, no. Tak ako, áno, top. Tak v tom prípade Destroyer a Warrior, tí sa našli. Aj bože, už mu tam letí ďalšia. Ale to bude pomalá, lebo St. Louis má pustený boost demotor. A tým pádom, ako, má takzvané vrtulu v prdeli. A ide mu to rýchlo, no dobré. Pomerne to bude, že by sme sa dostali reálne na sekundárkový fight s Pomernom. To bolo celkom zaujímavé. A že na to, že pomernosť má torpeda, to by ako... Ja ako verím tomu, že keby Georgia utekala, keby bola nastavená tak, že naprdol, že ide preč pomernú naháňa, tak by to... Prosím! Čo si ty práve narval tomu Pomernovi? No, tak počkaj, tak ako... Tu sme to netušili, že tu od úvodu sa tu dávali takéto bomby šupidardy. No tak toto tu fičí hneď z rána. Aha. A ja sa môžem potom v tej hre diviť. Prečo ja keď pekne mierim a silnomocne túžim, netrafím nič. No vy keď mi takto RNG vyžerete vo vašich hrách, tak potom je to jasné. Nepomáha ani CC button. No to je teda. Öland bude točiť. Smerom doľava. Sekundárky na Ölanda. Öland točí a strieľa. No počkaj, poď. Tak, to je dobrá. Tá bola dobrá. O, pekne namierené, pekne si počkal. Dobre vy. Aspoň človek vám niečo na tom streame ukáže som tam. No, super. Jo, toto fakt vyzdvihujem, pretože... Toto je jedna z tých vecí, ktorú, ako jedna z mála vecí, ktorá u mňa na streame dáva zmysel. Fakt čakajte si s tým výstrelom, pokiaľ vidíte, že tá loď má tendenciu točiť. Nestrelajte na prvú, počkajte si na lepší uhol. Alebo keď je vo točke, tak si počkajte ako na ten moment, kedy viete, že tie gra plus minus tie granáty, keď dopadnú, už budú dopadávať na ten správny uhol. Fakt, ono to niekedy, akože, takzvané stojí za to, proste. Nestrela hneď na reload, ale automaticky si proste aspoň tých 5 sekúnd porozmýšľať, čo ide tá loď robiť, pokiaľ sa zdá, že mení smer. Aj na tej minimape je to proste vidno, že tá loď točí, takže... Treba to tak nejak postupne... No... Ja to ja neviem, Karle, či ti toto preletelo. Počkaj. Preletí to ten kopeček? No... Fuj, to je bola nechutná, keby... No toto, keby si bol takto majzel a trafil, tak to by som normálne povedal, že to bol nechutný kill. Jako pekný zatlieskal by som, asi, ale... Ale ako ten je blekne nechutný. Pod hen takým vysokým kopečkom, alebo za takým vysokým kopečkom, chuďak sa krčí na kraj mapy, využíva ten boulder hugging a ty by si ho normálne zmajzol. No, ty, to by bola bomba. To by bolo niečo. Leon? S tvrdým?
pekne. Ale padá nám to pekne. Jako musím uznať, že vyzerá to tuze krásne. Chceme čo, Gnajsko, Bolognese a Tuluzu? St. Louis sa odvážil s nami hrať. A je to tam. Pán Warrior stojí normálne za kopečkom a hrá to na Demoina až na to, že vôbec aj normálne broadside. No paráda, wow. To je ono! Zlatý! Ježiši Kriste. To je dúfam taký ten PayPal player. Akože došiel, kúpil si tier 9 premiovku a teraz akože sa s ňou snaží nejakým zvláštnym spôsobom vymyslieť novú taktiku. Neviem, prečo som sa povedal úplne slovo. Asi, ja mám v sebe len jednu kávu, pardon. Keď sa vám budem zdať, že som mierne pod vplyvom, tak akože nejak málo som spal. A nejak spať sa mi dalo, len som sa nejak zobudil divne. A mám v sebe len jednu kávu. No, pekne, sem už doklepnutý. Tak, Hero Destroyer. Už je hero len v našich, akože, heartoch, srdíčkach, pretože bol destroyed, chalaň. Už proste lovíš keble. Tak mu treba. Mal by si dať lepší nič. No. Tuto čakáme na pomerne s Olandom. Toto sú tie momenty, ktoré... Ja to robím na streame, tí, čo nechodí na stream, tak nepočujú. Kto dochodí na stream pravidelne, tak to počuje odo mňa. Toto je taká krása, keď proste niekto so sekundárkovou bitevkou, a fakt pomerne je v podstate sekundárková, ale je to nemecká bitevka, normálne stojí a kempí za skalou a čaká. Jako, na čo tam čaká, neviem. Zrovna Akatsuki, Tuluzu a Bolognese by tam zrušil za 2 sekundy. Ešte aj Steuk na SK, keď bol normál. Pak jediný problém mala tá Georgia v podstate. Alebo by mala len s tou Georgiou, okej. Okay. To boli vystrojené Ölanda, trafili sme mu prdol jedným granátom. Idú tam sekundárky. Takže dobré. Holland bez smoku. Nám tu uteká Orleans. Kasanova! Prosím! Čo to za nieký? To si mal nejakú špeciálnu hru? Je ako jedličku v ústav dostal normálne pripojenie na net? Čo to je za hlus? Inak pozor, ostrov. Pip. Ide. Ty sa nebyčal? Ne, si im pokazil zábavu. No tak. Tak to je najväčšia prdol, že ja som fakt, ja neviem, zo 100 hier sa možno raz byčnem. Ale zo 100 hier 99 krát chytím torpedo, tak neviem. Ježiš, tá bola pekná! No poteš, no mňam. Ja som tak pozrel na tú prdolku, hovorím, tam by mu tá jedna možno, ale krásne. Krásne. Jako ne, že by som úplne chcel propagovať jako tú penetráciu zadnice, ale táto bola zase luxusná, takže... Dobre ty. Dobre ty. Leon? Ham. Leon našiel skálu. Alebo skála našla Leona? Každopádne Leonik mňam bude. Je to tam. Veľká ráže doma. 3 kg doma. A Warrior. Ešte aj kapitán vedľa nás. Warrior sa rozhodol v neľahkej situácii zaradiť spátečku. To sú taktiky. Takýto by mohli normálne písať. Tie Naval Battles. Ako to by normálne... Ja si fakt niekedy predstavujem, že títo ľudia, keď si niekedy možno pozerali History Channel alebo niečo podobné a rozprávali sa tam s tými veteránmi z druhej svetovej vojny a sedeli tam už takí tí akože fakt ľudia v pokročilom štádiu rozkladu, teda som to podával v vyššom veku, pardon. A... Vieš, že rozprávali v podstate akože fakt už taký tí akože zošľahaný bojom, že tu sme na tejto lodi a to bola veľká bitka. Ja inak ja tomu verím, že keď fakt strelajú ostrými a letajú po nich akože tie megagranáty, že nie je to sranda na tom mori. Ale presne si predstavím takýchto ľudí, ktorí týmto spôsobom proste hrajú túto hru, že ty by ti porozprávali na konci tej hry.
jaké to bolo normálne ako ťažké. To je niečo jak ten kočičak ešte, ako keď doby keď hrával, keď pro, chápeš, zapol pračku, zapol mikrovonku a nič nešlo, tak ako títo by ti porozprávali. Jak bol za tou skalou, jak podľa veľkosti vln odhadoval počet lodí okolo a podľa smeru vetra na tých stromoch na tom ostrove proste čakal, odkiaľ mu doletí prvý granát, ja neviem, to ako kde si to živo predstaviť pri týchto ľuďoch, lebo inak mi normálne nedáva zmysel, prečo títo ľudia ako hrajú tú hru týmto spôsobom. To bude kilíček, ham? Tak, to bol pekný výžer. Alebo respektíve, no, doklepol si ho nakoniec, takže fajn. A aj tak si mu na úvod narval ty, takže dobré. Ale ako pekne, že ti ho tam nestihli zabiť. Vieš, niekedy sa fakt tomu divím. Čo tí ľudia robia? Nemusíš hrať najlepšie na svete, ale... Ale s loďou, ktorá zrovna není úplne určená na kempenie, stať za ostrovom? A keby som sa pozrel na profil takému človeku, tak zistím, že to nebola jeho prvá hra s tou loďou a podobne. Tak to sú také tie momenty, že what the fuck? No dobre. Ježišmaria. Čo sa stalo? Tu nám lagol net? Či mne tu lagol net? Ja vidím... Aha, lol. 65 000 milisekúnd. Recorded. Čo si ty medzi tým sťahoval? To tie programy popúšťané na pozadí, čo? Teraz to bolo vidno. Kropačku. Čo ty tam robíš na tom počítači? Alebo neodpovedaj, to je rečnícka otázka. Torpida, to je Skitakaze. Vyhneš sa? Pekne. Kitina nás nevidí, vidí nás Lexington. Kitina je pred nami, OK, rovno smoku, fajn. Toto sú momenty, kedy mi trošku chýbajú taký ten rozšírenie odaslajna, teda aj z modstationu. Kedy by Kitakaze bolo vidno, koľko má HPček, pokiaľ niekto dovtedy spotol a videl, tak tam by to bolo krásne vidno. Ježiš, tá lietadlo v Katem Broadside. No poď, ukáž sa. Poď mi, ein, zwei, drei. Tak síce drei, ale... Drei pen, to nemalo byť drei pen, to malo byť drei citadelen? To nebolo. Boostik pustený, APčka nabité. OK. Friďo. Z tejto strany sa ale dlhšie trvá, kým to uvidím mapu, takže to je asi povede, že boli aktuálne za ostrovom, aj keď ten Friďo nevyzerá, že chce ísť nejako extra dopredu. Je tam taký nejaký zase statický. Ďalší Nemec je statický, halus. Áááá, Kitina! Tá nemá veľa HPček, výborne. To je dobré. No dobré, je to hlavne z toho dôvodu, že Kitakaze predsa má torpída a tým, že má torpída, tak... Plus tie delíčka a všetko ostatné, tak to není to najlepšie na svete, že? Hám, výborne. Kraken, vypušten. Toho som dneska vypustil dvakrát po tej ranej káve. No. Tak, Lexington a Tommy 06. Tommy, poď, nebrán sa. Ty ešte nevieš, ale on je z toho replay. A možno budeš za poslednú hviezdu večera. Poďme. Tommy. Nižšie to daj. Nižšie to namier. Čo robíš? Nižšie to daj. Ty rátaš za RNG, že mu to blapne? No poď. No. No ten jeden, čo letel tak nízko, mu to zanerval. Dobre, opraví všetko. 220. Tommy Secundaris. Lietadlos. Všetko ide na teba. Normálne Mogadishu, Bagdad Hadr, poď. Poď, nižšie. Alebo ten replay to ukazuje debilne, inak môže replay ukazovať debilne, ja sa ospravedlňujem, lebo robilo ten lietadlak, tak... Jako teoreticky, no super, vybrne. Oooo! Ťa mlajzol, tak to som nečakal. Tam bol ešte Friedrich? Das war ein Friedrich der Große? Jako? Ja ho tam vidím na tej mape, teraz skokám, ak ešte ho vidím aj na monitore. Nie. Jako 2386 kilový topiček, ale... Jako ešte tam bol Friďo? Nie, ty si... A ty už si Friďa nestihol. Nie. Ale expert na protilietadlovú obranu, lebo 30 lietadlo, dobré, že? Zabavný, sranidný. No čo ti poviem? A ešte by som chcel vedieť, aké tie rozlíšenie monitoru máš, pretože
Jako... toto je screenshot na to, že ja mám 27, 4, ne, niečo z toho mám a ale je to rozťahnuté jak to. To bude nejaká 32, ne? Vyuhlovaná. Tiež mám ohnutý monitor, ale asi ne až tak. No dobrož, každopádne 1,3 mega, 10 000 bejzov, 2,38 damage, 6 kg, úplný luxusák, zarobené 1 200 000 de facto v čistom, 3000 base expo, na to, že je 9 a boli tam 7, takže top tier, v tom prípade akože topka, pretože toto zahrať v tíre 9, tak máš 4000. Pokiaľ sa nemýlim, pokiaľ by to tak malo byť, tak by som mal mať 4, to už do pozadia ide hrať, že to vyhral. Takže je to dobrož, takže úplná bomba. A poničené lode. Ja musím povedať, že ako fakt, takéto replaye sú super. Krásne ti to tam padalo, bolo to vidno. Ešte raz veľká pochvala za to počkanie si na to dedečko, ako si ho tam trafil. Fakt veľmi rád to vidím, keď to proste ľudia robia tak nejak akože správne, alebo rozmýšľajú popri tom, tak je to fakt super. Takže to je pochvala, tak ti to padalo, bolo úplne geniálne. A teraz na konci, neviem fakt, či to bol zameriavač, lebo si nedal tie ľudia, akože si nemeril úplne dole, ale je to lietadlovka, no tak budíš, no. Ale aj tak, dobre, ako za mňa super. A hneď takto na ráno, po dlhšej dobe, to je perfektosť. Takže Ujovi Kropačkovi ďakujeme za poslanie replayu. Pane Gratovka Gre, bolo to fakt super. Dobre sa na to pozeralo. Milé rád takéto hry. Mám tu ešte niekoľko replayov, neviem, či to urobím ešte dneska, alebo zajtra, alebo tak, ale do štvrtka to stihneme. Takže ešte ich tu pár odložených mám, ktoré sa mi fakt páčili. Ktoré došli, takže... uvidíme, budeme sa vidieť a počuť toto zatiaľ nechám uploadovať a idem cvičiť, už bez lanka. Aby mi zase neskončil môj nos na dve časti. No a my sa potom klasicky po obede počujeme ostatní na streame, takže zatiaľ ďakujem krásne za pozornosť, vážení diváci. Dovidenia a do počutia.